Ahojte, moje meno je Jana Salusová, som realitná maklérka a z jednotlivých mestských častí vám budem prinášať zaujímavosti a tipy, ktoré by sa vám mohli páčiť alebo hodiť. Preto budem rada, ak budete odoberať môj kanál. Ďakujem. Vítajte v mestskej časti Bratislava Petržalka, pôvodne nazývanej Vidiecka obec Engerau, ktorá je dnes najväčším sídliskom nielen na Slovensku, ale aj v celej strednej Európe. Býva tu viac ako 100 000 obyvateľov. Krem sivej panelákovej povesti ukrýva aj niektoré zaujímavosti, o ktorých ste možno ani netušili. Poďme si interaktívne objaviť niektoré z nich. Bezplatné megakúpalisko Dražďak, ktoré vzniklo pri výstavbe Petržalky, ponúka obrovskú vodnú plochu, štrkové pláže a najväčší beachvolleyballový klub v strednej Európe. Nikdy nedostávané depo bratislavského metra. Áno, to povestné metro, ktoré Bratislava mala mať a nikdy ho mať nebude. Začalo sa stavať v roku 1988 v časti Janíkov dvor. Momentálne tam nájdete už len bahno a čerstvé grafity. Údajne jedného dňa by tu mala mať konečnú aspoň zastávka električky. Vedeli ste, že najstarší verejný park v strednej Európe sa nachádza práve v Petržalke? Sadianka kráľa, kde sa momentálne nachádzame, má rozlohu 40 hektárov, 200-ročnú históriu a jeho zeleň ocenia naozaj všetci. Mladí, starí, mamičky s deťmi, zamilovanci. Jednoducho, takýto park nemá nikde inde na Slovensku obdoby. Obrovské slnečné hodiny, o ktorých 99% ľudí ani len netuší, nájdete pri napojení Petržalky na mesto pri moste Apollo. Toto obrovské umelecké betónové dielo ukazuje stále správny čas. Nekonečné dlhé chorvátske rameno, ktoré sa tiahne od severu až na juh, pozdĺž celého korytá historického Dunaja, a nekonečne dlhá hrádza, ktorá sa tiahne z Bratislavy až do Gabčíkova. Obe atrakcie využijú najmä bežci, cyklisti a korčuliari. Vojenský cintorín sa nachádza na konci Petržalky pri slovensko-rakúskych hraniciach a pochádza z roku 1922. Okrem neho sa tu nachádza aj mnoho vojenských bunkrov. Aby sme trochu lízli aj realitný pohľad, Petržalka je na bývanie výnimočná práve tým, že tu nájdete 100% občiansku vybavenosť a blízku dostupnosť do centra mesta. Urbanisticky utvoria hlavne panelákové obytné domy, ktoré boli masovo vystavané v minulom storočí a pomaly sa rekonštruujú v kombináciu s obľúbenými novostavbami, ako sú projekt Slnečnice, megaprojekt Mesto Petržalka, Matadorka na Kopčianskej alebo starší projekt Vienna Gate, čím je vhodná na bývanie pre všetky vekové kategórie. Ceny za nehnuteľnosti sa pohybujú v tejto lokalite od 2900 eur za meter štvorcový v panelákovom obytnom dome až po 5000 eur za meter štvorcový v novostavbách. We'll be right back.